Volám sa Renata Suchá, som matkou 5 detí, o ktoré sa starám sama. Bohužiaľ, nemôžem povedať, že mám ľahký život. Najstaršia má 15, potom je Zdenka, tá má 12, Michal má 10, Laura 9 a Anička 7. Ich otec bol alkoholik, tak sme ho nechali a vlastne tým pádom sme sa dostali aj do krízového centra, pretože sme skončili na ulici s deťmi a nemali sme kde ísť, tak nám vybavili tam miesto v Dolnej Krupej, kde sme boli 4 roky. Ja čo prvé, keď sme ostali na ulici, tak som išla do krízového centra v Spišskej, ale to bolo také krízové centrum, kde brali iba deti. Tam akože rodičia nemohli byť, len deti. A to už deti také, ktoré boli, no na nejakej čakačke boli, alebo čo, hej, že súd ich odsúdil, no súd ich poslal do detského domova a tam už sa len čakalo na nejaké miesto v detskom domove, alebo čo. Ale tam bola jedna sestrička, ona mi poradila, že mám ísť na charitu, mám sa tam pýtať. Tak som išla na charitu a tam tá pani doktorka, ona mi akože začala vytelefonovať veci a vtedy to bolo také, že by som tak podotkla, že neviem povedať, aj matky by som povedala, aj rodiny, je veľmi slabá informovanosť o takýchto veciach, v takejto situácii, keď sa ocitne žena, pretože ja som išla som na tú charitu, ale takú malú dušičku. No. Až som rozmýšľala, či ísť alebo neísť, ale iné mi neostávalo, pretože tá matka v tej chvíli si myslí iba jedno, že ostala na ulici s tými deťmi, je sama, nemá jej kto pomôcť. Čo iné, zoberú jej deti do domova, iné nič. No a ktorá by ich dala? Ja osobne nie. A tam ako začalo to tak, že už tá doktorka na tej charite, my sme vypísali žiadosti do krízových centier, ona obvolala celé Slovensko a ona už vtedy mi tak začala vysvetľovať, hej, že nie je dôvod, keď vidia, že tá matka sa stará o tie deti a také. Ale tu príde napríklad niekto v takej situácii, hej, tá žena je úplne zostresovaná, je úplne zmetená z toho všetkého a príde niekto a zrobí ešte, že bu, ani to nerob, pretože tie deti naozaj zoberú. A ona sa zľakne, akože ja to vravím, hej, čo aj ja som prežívala, ona sa zľakne a naozaj tak radšej nepôjdem na tú charitu, jak by mali tie deti zobrať. A to si myslím, že to je veľmi zlé, pretože je veľmi slabá informovanosť o takýchto veciach. Nikto o tom nevie. Až potom, keď sme prišli do toho krízového centra v Dolnej Krupej a tam tie sociálne pracovníčky začali mi nám vysvetľovať napríklad, na čo máme právo. Čo sme v živote nevedeli, že na to máme právo, hej, lebo človek, keď v tom nechodí, si nečíta zákony a také, no ale tak čo zákony, keby som si prečítala taký zákon, tak neviem nič. Tak tú informovanosť by som ešte zmenila, no. Bolo to v krízovom centre ešte, kde sme sa spoznali s Jánom Herákom a vtedy nám, teda mojim deťom ponúkol možnosť ísť do detského letného tábora. Prvýkrát boli traja, Radka, Zdenka a Miško, ale oni boli úplne nadšené. Ja som, poviem to na rovinu, jak to bolo, hej, s určitými obavami som ich púšťala, pretože 2 týždne sú 2 týždne. Hoci čo sa akože mohlo stať, chvála Bohu sa nestalo nič, ale už keď sme telefonovali spolu, ja neviem, po nejakých 3-4 dňoch sa mi akože oni ozvali, pretože telefóny nemali so sebou, tak sa mi oni ozvali, že vyskali do telefónu, že super, ale ja si to tiež chválim, aj videla som aj videá, aj fotky. No a najlepšie na tom je, že oni po tých 2 týždňoch, keď prídu domov, tak sú ešte 3 dní takí, že energia bod minus. Tak ale páči sa im, sú spokojní, nadšení. No myslím si, že je to človek s veľkým srdcom, že má srdce na tom správnom mieste. Rozumie deťom, to je dobré. A myslím si, že rozumie aj sociálnemu systému, ktorý je na Slovensku. A ten sociálny systém vôbec nefunguje, pretože ja sama za seba ako matka môžem povedať, že a myslím si, že mnohé matky sa ku mne pridajú,
Keď poviem, že celý sociálny systém na Slovensku je úplne zle nastavený, pretože napríklad ja, hej, som sama s 5 deťmi, idem sa len pýtať niekde do práce, alebo dám si žiadosť do práce. Momentálne, keď sa dozvedia, že mám 5 detí, tak doslova sa do mňa oťahujú, ako keby som mala nejakú maláriu, alebo lepru, alebo ja neviem čo. Lebo Ježišmaria, nie je možné, že 5 detí a vy chcete ísť niekde do roboty, koľko s nimi budem marodovať, kde ich nechám, keď budú chore. Darmo im poviem, že teraz bývame u rodičov, kde môj otec už je akože na dôchodku, takže oni keby zamarodovali, alebo čo, už majú s kým ostať doma, už by nebol problém. Nie, toto nefunguje. Jan Herák, on je, pozná to z praxe, zo života. A nie z praxe, ale zo života. Určite sa stretol a nie len s môjim príbehom, ale s príbehom veľmi veľa ľudí, x ľudí, pretože v tom detskom letnom tábore tam je 100 detí aj viac. Každé to dieťa si niečo prežilo, niečo prežíva. Takže ja si myslím, že Jan Herák pozná ten život a ja si myslím, že bude... No ja mu veľmi držím palce, aby sa tam dostal, pretože vie, čo chce. Vie, čo chce a ja verím, že to dokáže. Koľkokrát by som mu zavolala, alebo koľkokrát by som požiadala o pomoc, tak je to človek, ktorý by mi stále pomohol. A to sa už netýka len toho sociálneho systému, ale ja si myslím, že vo všetkom. Či už radou, alebo finančne pre deti niečo, pomôcky školské do školy. Bola by som veľmi rada, keby Jan Herák, ak by sa dostal do parlamentu, čo prvé by zmenil výšku príspevku na dieťa, alebo deti. A to už je jedno, či je tá matka s nimi sama, alebo nie. Myslím si, že tých 23 € prídavok na dieťa je veľmi málo. Veľmi málo a keby si to mal človek tak vyrátať do mesiaca, tak to nemá ani na jeden rohlík na deň, napríklad to dieťa. No pri tomto sociálnom systéme si myslím, že nemajú veľkú budúcnosť deti. A povie sa, že deti sú naša budúcnosť, hej, čo je pravda, ale akú budúcnosť im dáme? Lebo napríklad aj tie školy, hej, a oni sú tu šikovné deti, učia sa výborne a ja si myslím, že majú na to, aby sa dostali na vysoké školy. Ale keď bude ten sociálny systém takto pokračovať, ako pokračuje, lebo by som povedala, až upadať na nejaké dno, že, ja neviem, skončia strednú školu, budú chcieť na vysokú školu, ale tá vysoká škola bude stať toľko peňazí, že jednoducho odkiaľ. To sa nebude dať. To darmo by išli oni na brigádu, ja neviem, ja do roboty, to by sme museli, ja neviem, vyhrať asi jackpot alebo čo. Nebude sa to dať. Pri tomto sociálnom systéme určite nie. Určite nie vysokú školu, pretože školstvo je predražené a to nie len akože na vysokej škole, to už aj teraz, ja neviem, treba im pracovný zošit z anglického jazyka, 10 €. Treba im, ja neviem, tak nejakú pomôcku, alebo ja neviem, čo všetko stojí peniazy. A teraz zase nerozprávam, že by všetko bolo zadarmo, ale to ide čím ďalej, tým je to horšie a horšie by som povedala. Takisto aj u lekára napríklad, že ja neviem, mne ochorejú všetci 5 a ja nechám pomaly 50 € len v lekárni za lieky. Sirupy od kašlu, to sa všetko prepláca celé. To už mi ani nepíše lekárka, lebo povie však zbytočne, lebo to všetko si sama musíte zaplatiť. Som rád, že som mohol prísť medzi rodinu, ktorú už poznám viac než 5 rokov a snažím sa im nejakým spôsobom pomôcť. Ja som týmto videohovorom alebo príbehom chcel poukázať na sociálny systém, ktorý bohužiaľ nefunguje. Ja nechcem poukázať na to, čo nefunguje, ale to, čo môžeme naozaj v budúcnosti zmeniť. Rodina, ktorá je na tom nie veľmi finančne dobré, matka, ktorá sa stará o 5 neplnoletých detí, je jednoducho stav, ktorý má riešiť štát a bohužiaľ ten štát to nerieši. Rád by som, ja ako sociálny pracovník, profesionálny sociálny pracovník v parlamente, ak teda mi dáte šancu a možnosť, zmenil túto situáciu a ako vravela Renátka, matka 5 detí, poukázala na konkrétne veci, ktoré jednoducho treba riešiť. Ďakujem veľmi pekne.